Ako vznikol tento nápad vytvoriť takúto reláciu? Túto reláciu a to, že by mala existovať nejaká talk show, vymyslela Luisa asi rok dozadu a potom sme sa o tom niekde po krčmách rozprávali a potom moja producentka výkonná Katka nás dala dokopy a začali sme sa o tom rozprávať v trojici a bolo. Môžeš nám to bližšie predstaviť, o čom je táto show? Áno, druhá najznámejšia matka na Slovensku po Kristine Tormovej sa rozpráva so slávnymi rodičmi o tom, ako sa zoznámili, ako sa im spolu žije a ako sa im spolu vychováva deti a porovnáva to s tým, ako je jej skúsenosť s jej dvomi deťmi. Takže uvidíme ako keby možno niekedy tých istých ľudí, ktorých poznáme, ale v úplne inej novej pozícii ako rodičov a pozrieme sa do ich súkromia veľmi takým decentným, príjemným spôsobom. Na pre každý pár sa snažíme pripraviť nejaké prekvapenie, bude to špeciálny hosť, zavoláme niekoho, koho dlho nevideli a takisto tu máme pre nich pripravené nejaké také akože vtipné aktivitky, kde sa snažíme ich ukázať opäť z toho nejakého iného pohľadu a prinútiť ich urobiť niečo, na čo nie sú zvyknutí, dostať ich z tej komfortnej zóny, takže je to veľká sranda občas.